30. kapitola. Na tréningoch som sa snažila dobehnúť kamarátov a s čerstvými silami som sa zapájala do štúdia novej aj starej látky. V týchto dňoch sa pre mňa to najzaujímavejšie a najpoučnejšie odohrávalo na duchovných cvičeniach. Na jednom z takýchto cvičení sa Nikolaj Andrejevič pustil do hádky so sensejom ohľadne reinkarnácie. Aj keď mne sa zdalo, že sa ani tak nehádal, ale skôr provokoval učiteľa k rozhovoru na túto tému. Všimla som si, že nehľadiac na to, že Nikolaj Andrejevič bol psychoterapeut, horlivý ateista a zdravý rozum našej skupiny, ako sme ho žartom nazvali, nevynechal ani jedno cvičenie a k sensejovi pristupoval s hlbokou úctou. Ale reinkarnácia to je predsa výmysel ľudí, veď u prevažnej väčšiny ľudí možno pozorovať, povedal by som, patologickú tanatofóbiu. Preto si aj vymýšľajú všelijaké rozprávky o prevtelení, o posmrtnom živote. Vôbec nie, namietol sensei. Čo sa týka strachu zo smrti, ten je vyvolaný výhradne živočíšnou podstatou v človeku, pudom seba záchovy a silou predstavivosti, pestovanou egoistickým negativizmom. Strach to je len emócia, ktorá sa zapája tam, kde chýbajú informácie, alebo kde je ich príliš málo. A čo sa týka reinkarnácie, tento jav naozaj v prírode existuje a dokonca si ani nevieš predstaviť, ako dlho už existuje. Sensei sa v poslednej dobe bavil s Nikolajom Andrejevičom kamarátsky a týkal mu. Nie, ale ak by naozaj existovala, potom by sme si niečo pamätali, nejaké útržky alebo niečo také. A ty si pamätáš, čo sa odohralo povedzme v tento deň pred rokom? Nikolaj Andrejevič sa zamyslel a neisto povedal: pravdepodobne som bol v práci, ak nebola nedeľa. Takže si ten deň presne nevybavíš? Nie. No vidíš. A prečo teda pochybuješ o iných dobách a o tom, či si mal predchádzajúci život? Predsa sme už hovorili o tej tvojej hypnóze, že existuje rozum, existuje živočíšna podstata a existuje aj duša. Ty sa nachádzaš v duši, práve ty, skutočný. Rozum to je tá časť, ktorá vníma. A tam je tiež čiastočka tvojho ja. Znamená to, že si akoby rozdelený. V duši sa cítiš ako jedna osoba, ale premýšľaš úplne inak. Takže sa dôkladne nad sebou zamysli, kto v skutočnosti si, ako premýšľaš, ako hovoríš, ako sa pozeráš. A nie v zmysle mozgovej činnosti, verbálneho a neverbálneho, vyvolania akustických polí, to všetko sú hlúposti. Ale konkrétne ty. Nahliadni do svojho vedomia. Je nekonečné. Zamysli sa nad tým, aký je vesmír bezhraničný. A skús vysvetliť skutočnosť, že v každom atóme tvojho tela sa odráža vesmír. V atóme sa odráža vesmír? Začudoval sa Nikolaj Andrejevič. Samozrejme, ak o tom pochybuješ, tak si vezmi patričnú literatúru o stavbe atómu a porovnaj ho s usporiadaním vesmíru. Dokonca aj dnešné znalosti úplne stačia na pochopenie tejto skutočnosti. Alebo si vezmime napríklad vákuum. Je prázdne, ako by v ňom nič nebolo, na prvý pohľad. Ale v ňom sa rodí život. Z čoho? Z prázdnoty? Zamysli sa nad globálnymi otázkami, vážne sa zamysli. Ale to najdôležitejšie, ujasni si, kto si. A potom pochopíš, že telo je obyčajný povoz, ktorý ťa vezie od narodenia do smrti. Raz v jednej reinkarnácii, potom zase v druhej. A od toho, ako budeš používať tento povoz, bude tiež závisieť, k čomu dôjdeš. Buď sa povoz bude rútiť sám, alebo ho budeš riadiť. Človek, teda jeho duša, to je obyčajný kočiš tohto povozu. A ak bude duša spať, povoz sa bude terigať tam, kam všetky. Kočiš bude jazdiť v kruhu. No a ak sa duša prebudí, potom pôjde potrebným smerom. Smerom duchovného rozvoja, tým, ktorým chce ísť podľa vlastnej voľby. No čo je najdôležitejšie, človek pochopí, že on riadi tento povoz. A keď si to uvedomí, môže jednoducho prestať jazdiť v kruhu a odísť do nirvány. Inými slovami, stane sa podobným Bohu. Všetci senseja pozorne počúvali.
A ja som nabrala odvahu a opýtala som sa učiteľa na otázku, ktorá ma znepokojovala. Povedzte prosím, v čom spočíva zmysel existencie samotnej duše, teda mňa? Zmysel je jednoduchý. Prísť nakoniec k Bohu ako vyspelá bytosť. Človek to je syntéza duchovnej a materiálnej podstaty. A táto syntéza je nevyhnutná, pretože aby duša nadobudla určitú formu, musí prejsť materiálnym štádiom, teda dozrieť. Človek, podobne ako motýľ, prežíva štádium rozvoja svojej duše. Obrazne povedané, potom, ako sa človek vyliahne z vajíčka, prechádza materiálnym štádiom larvy alebo človeka živočícha, ktorý sa plazí po zemi a prevláda v ňom materiálny záujem, presne ako u húsenice. Nevidí v sebe dušu a považuje sa za jeden celok so svojou matériou, teda s telom. Potom plynie určitý čas uvedomovania, a to buď v priebehu reinkarnácie z jednej do druhej, alebo počas jedného života, ako u koho, počas ktorého jeho duša dozrieva v blahej myšlienke duchovnej lásky. A postupne sa človek mení na kokón, dostáva sa do štádia človek, kde nastáva presné uvedomenie si svojho pravého ja, duše a kokónu tela. Pričom telo je považované len za matériu potrebnú na dozrievanie duše. Navonok sa to nemusí nijako prejavovať, ale vnútri v ňom prebiehajú búrlivé globálne premeny. A nakoniec, keď duša definitívne dozrieva, kokón praskne a vylieta z neho oslnivo krásny božský tvor, motýľ, duša, ktorá môže slobodne lietať. Pripojením sa k rovnako krásnym bytostiam podieľa sa na zrodení nových duší, vytvorení nových lariev, ktoré budú prechádzať tou istou cestou. A práve toto je štádium človek-boh. Preto celý zmysel spočíva v rozvoji od živočíšneho k božskému, aby sme sa stali plnohodnotnou súčasťou Boha. Je to v nás zakódované od počiatku, hlboko vnútri. Preto hľadáme Boha, preto o Bohu vieme. Nikolaj Andrejevič sa usmiel a povedal: a ak som ateista a popieram Boha? V podstate nikto, nech by to bol ktokoľvek, nepopiera existenciu Boha, pretože v duši to každý cíti. Každý sa v tme bojí, nech je akokoľvek odvážny. Každý premýšľa o večnosti, o smrti, o zmysle svojho života a svojej existencii. Proste mnohí, keďže nemajú dostatok informácií, zapájajú obranné funkcie svojej psychiky a snažia sa tieto myšlienky prehlušiť. No, ja už som raz taký, že potrebujem reálne dôkazy. Keby som sa skutočne stretol s takým prípadom, napríklad aspoň ako je spomienka na minulú reinkarnáciu, uveril by som tomu, lebo by som sa presvedčil osobne. Sensei sa na chvíľu zamyslel a odpovedal: no dobré, umožním ti to. Po cvičení ti poviem o jednej zaujímavej technike zmeny stavu vedomia, ktorá umožňuje prebudiť dušu človeka a povolať ju k rozhovoru. Ale upozorňujem, že o tejto technike sa nesmie dozvedieť nikto iný, pretože spoločnosť sa zatiaľ nachádza v štádiu človek-zviera. Oni tieto znalosti získajú v pravý čas, keď väčšina prejde do štádia človek-človek. Ty môžeš s niektorým zo svojich pacientov vykonať všetko presne tak, ako ti poviem, ale vopred ťa upozorňujem, že pri reinkarnácii pojem času ako takého neexistuje. Teda jeden človek žil napríklad pred 200 rokmi a znovu sa narodil až teraz. Iný zomrel pred rokom a narodil sa hneď v nasledujúcej minúte. A niekto tretí napríklad žil vo veľmi vzdialenej budúcnosti a narodil sa do našej doby a tak ďalej. Existujú tam teda vlastné zákony, preto sa veľmi nečuduj. Dohodnuté? Samozrejme, nadšene zvolal Nikolaj Andrejevič. Zrazu sa Stas, ktorý doteraz mlčal, zamyslene opýtal: a čo sa týka reinkarnácie, ľudia v Šambale ju musia tiež podstupovať, alebo existujú večne? Ak sa pýtaš na život bodhisattvov vnútri Šambaly, tak tí existujú podľa úplne iných zákonov. A takú telesnú hrubú hmotu, ako majú ľudia, bodhisattvovia nemajú.
V Šambale je úplne iná strana reality. No, ako by som vám to povedal? Ich telo, to je jemná hmota, ktorá existuje podľa vlastných zákonov v čase a priestore. A ak v ľudskom svete rozum slúži telu človeka, potom doma, teda v Šambale, rýchlo sa opravil učiteľ, telo slúži rozumu. Prečo Šambalu nemôžu nájsť? Pretože ona existuje na úplne inej frekvenčnej úrovni vnímania. Takže človek sa tam v tele nemôže dostať? Prekvapene sa spýtal Andrej. Prečo nie? Môže, ak má znalosti a vie transformovať svoje telo na túto frekvenciu vnímania reality. To je nejaké sci-fi. Odfrkol si po podnos kostík. Z hľadiska dnešného ľudského chápania možno, ale je to fakt. Ak ľudia veria, že je to výmysel, tak prosím. No človek nič nemôže vymyslieť sám, pretože všetky tieto znalosti boli, sú a budú mimo jeho želania. Jeho možnosti poznania sú ohraničené iba jeho egocentrizmom. Vo všeobecnosti sci-fi je v skutočnosti iba nerealizovaná realita. A ako teda tieto vyššie bytosti prichádzajú na tento svet? Hovorili ste, že ak je to potrebné, oni sami vstupujú do kontaktu s ľuďmi. Zvyčajne reinkarnáciou. Ich duša vstupuje do tela novorodenca na 8. deň, teda rovnako ako sa rodia všetci ľudia. To je zaujímavé, prehovoril Nikolaj Andrejevič. A odkiaľ ste vzali, že duša vstupuje do človeka na 8. deň života? V kresťanstve napríklad predpokladajú, že duša vstupuje do tela už v lone matky. To chybne predpokladajú. Zrejme niekto niečo nesprávne pochopil, ďalší nesprávne preložil do svojho jazyka a ďalší si domyslel, vychádzajúc zo svojej logiky, a tak sa stratili práve znalosti. Všetko ako zvyčajne. Ale v skutočnosti duša vstupuje do človeka na 8. deň. Je to dokonca možné reálne zaznamenať. Duša, aj keď to je energetická substancia, predsa len keď vchádza do tela, získava vlastnosti jemnej hmoty. Preto sa váha novorodenca na 8. deň prudko zvýši o 3 až 20 gramov a niekedy vo výnimočných prípadoch až o 50 gramov. Dá sa to reálne zaznamenať. Stačí len presne kontrolovať váhu novorodenca, a to od 7. dňa, s ohľadom na všetko, čo do neho vchádza a čo z neho vychádza. Teda na 8. deň dochádza k prudkému vzostupu váhy novorodenca. Okrem toho práve na 8. deň začína byť pohľad dieťaťa živý, žiarivý. Nie je možné si to nevšimnúť. A čím sa potom bodhisattvovia líšia od ľudí? Zaujímalo Kosťu. Absolútne ničím. Oni sa vedome prevteľujú do matérie človeka, aby na sebe zažívali všetky útrapy, biedu a tiež pokušenia sveta. A v priebehu ľudského života prispievajú tou troškou do mlyna, ktorou majú prispieť. Niekedy prichádzajú na zem s určitým cieľom, aby uviedli do života rozhodnutie, ktoré bolo prijaté v Šambale. Ale najčastejšie sú tu ako pozorovatelia. Bodhisattvovia žijú ako obyčajní ľudia. Ticho a skromne si robia svoju prácu, hoci vnútri si tento človek plne uvedomuje, že je bodhisattvom. No nikdy to nebude vykrikovať a byť sa do hrude. Spravidla nikto v jeho okolí o tom ani nevie. Môže to byť ktokoľvek, váš blízky, známy, príbuzný, kamarát a podobne. A prečo sem prichádzajú ako pozorovatelia? Spýtal sa Viktor. A naozaj, prečo? Pomyslela som si. Nejaví sa náš svet týmto vyšším bytostiam príliš nečistý a egoistický? No, majú také pravidlo, alebo presnejšie povinnosť. Každý bodhisattva Šambali musí aspoň raz za 1000 rokov prísť prostredníctvom reinkarnácie na tento svet. Prečo? Preto, aby prežil ľudský život, pozrel sa, ako a o čom premýšľa ľudstvo, na akej úrovni im treba odovzdávať znalosti. Teda preto, aby poznali ľudskú podstatu. Veď v Šambale u jedinca materiálna podstata neexistuje. Je tam úplne iná realita.
No aby bodhisattva, ktorý je tam, mohol pochopiť, čo sa deje tu, je vhodený do tohto sveta, aby nezabúdal, tak povediac neochabol. Dokonca ani Rigden Diapo sa nemôže vyhnúť tomuto pravidlu, tomuto údelu, ale on spravidla prichádza na tento svet pred začatím globálnych zmien v živote ľudskej civilizácie približne raz za 10 až 12 tisíc rokov, no nie ako mesiáš, ale ako sudca. Preveruje prácu svojich predchádzajúcich zverencov tým, že hodnotí úroveň ľudského vnímania, stupeň ich duchovnosti alebo pohltenia materiálnym svetom. V závislosti na tom je potom v Šambale vynesený verdikt, či toto ľudstvo má alebo nemá zostať. Ako tomu máme rozumieť? No ako? Ak bolo ľudstvo ako celok ohodnotené ako duchovne sa rozvíjajúca spoločnosť, potom bude zachované. Ale ak v ňom prevláda viac zvieracieho, teda materiálna podstata, potom sa zopakuje taká istá história globálnych katakliziem, aká postihla niektoré predchádzajúce civilizácie. A na rozmnoženie hmoty pre duše nasledujúcej civilizácie bola ponechaná nie viac ako 1/10 z celkového počtu ľudí. Ľudstvo si samovolí svoju cestu. A činy Šambaly sú len následkom tejto voľby. Ako som pochopil, vstúpil do rozhovoru Viktor, ich hlavným poslaním je duchovný rozvoj ľudstva. Takmer správne, odpovedal sensei. Ich hlavné poslanie z hora, teda od kozmickej hierarchie alebo Boha, nazvite to ako chcete, to je výchova ľudskej duše v priebehu všetkých cyklov jej znovu zrodení. Aktívne napomáhajú jej rozvoju vtedy, keď sa v človeku prebúdza duchovná podstata. Tento egoistický svet určite pôsobí strašne z pohľadu ich duchovnosti. Vyslovila som nahlas svoje myšlienky. Sensei sa pousmial. No áno, nie je to žiadny darček. Toto prevtelenie je rovnaké, ako keď motýľa napchajú do húsenice. Motýľ sa cíti nepríjemne, aj húsenica nemá pohodlie. Ale také sú pravidlá. Každý bodhisattva si tu musí odslúžiť svoj čas, prežiť celý život. Pretože každý z bodhisattvov môže odísť do nirvány v ktorúkoľvek minútu, je to pre nich veľké pokušenie. Vy ste kedysi hovorili, že bodhisattva je človek, ktorý opustil nirvánu kvôli ľudstvu. Presne tak. Preto je preňho toto pokušenie dvakrát väčšie, lebo on už pocítil tento stav vrcholného nadpozemského šťastia. Neviete si ani predstaviť, aký to je hrdinský čin opustiť nirvánu a prísť sem. Obrazne povedané, bodhisattvov môžeme prirovnať k tým, ktorých ako najlepších z najlepších dobrovoľníkov poslali na jeden z najzodpovednejších pracovných úsekov. Bodhisattvovia tu zostávajú kvôli ľuďom, kvôli výchove ľudských duší, aby sa tieto duše mohli rozvíjať a stať sa slobodnými, skutočne slobodnými, pretože potom túži naša vnútorná bytosť, naša duša, neustále a každú sekundu. Sensei sa pozrel na hodinky a povedal: Takže priatelia, je čas na meditáciu, inak by sme mohli diskutovať až do rána. Tiež som sa pozrela na hodinky. Čas pri tomto rozhovore ubehol ako jediná sekunda. A mala som taký divný pocit, ako by ani vôbec neexistoval. Ako by to bol samotný okamih večnosti, ktorý zľahka poodhalil záves svojich tajomstiev. Robili sme rovnakú meditáciu, ako aj na predošlých cvičeniach, na čistotu svojich myšlienok. Vodu, lejúcu sa cez okraj džbánu, som pociťovala už zreteľnejšie, v podobe akýchsi vlnovitých pohybov. Po cvičení nám učiteľ pripomenul, aby sme sa neustále učili kontrolovať svoje myšlienky a odchytávali negatívne parazity vedomia. Zdôraznil tiež, aby sme nedávali priechod agresivite, ak sa nejaká objaví. A to najdôležitejšie, aby sme neustále pestovali v sebe božskú lásku pomocou vykonávania meditácie lotosový kvet. Nikolaj Andrejevič zostal na čistinke a my sme sa rozlúčili a odišli domov. 31. kapitola.
Tieto znalosti, ktoré nám sensei tak jednoducho a zrozumiteľne odovzdával, ma natoľko uchvátili, že som si celý tento rozhovor zapísala do denníka, pričom som si zvýraznila momenty, ktoré boli pre mňa najvzrušujúcejšie. Ukazuje sa, že zmysel ľudskej existencie spočíva v zdokonaľovaní duše. Cítila som to, no nebola som si istá. A teraz, už po niekoľký raz som premýšľala o tom, že toto od základu menilo všetko, čo som si doteraz tak cenila a čo som vo svojom živote považovala za dôležité. Rozhliadla som sa naokolo a pomyslela som si, ale veď my naozaj žijeme celý svoj život pre telo. Dokonca akákoľvek vec v izbe, v byte, čokoľvek si vezmeme, všetko to existuje preto, aby slúžilo telu a uspokojovalo jeho potreby. Výnimku tvoria snáď len knihy. Pravda, že sensei kedysi hovoril, že všetky tieto atribúty civilizácie sú potrebné len na to, aby nám zostávalo viac času na zdokonaľovanie svojej duše. Ale koľko absolútne zbytočných vecí je medzi všetkým tým nepotrebným haraburdím. A všetko toto je nám málo, stále chceme viac. Na čo? Prečo? Veď možno zajtra zomrieme a tam aj tak budú hodnotiť to, čo sme vypestovali vo svojom vnútri a nie to, koľko prachu nazhromaždila neustálou prácou naša polorozpadnutá pozemská schránka. Po všetky tieto dni som prechádzala akýmsi prehodnocovaním hodnôt, dokonca aj v škole. Dievčatá sa ako zvyčajne chválili, aké módne kúsky dostali a s očividnou závisťou rozprávali o tom, čo videli na iných. Keď som ich počúvala, čudovala som sa sama sebe. Veď predtým som bola presne taká istá. Hnala som sa za akousi iluzórnou módou, ktorá mi možno ani celkom nesedela. No moja megalománia sa nafúkla na nepoznanie vždy, keď sa mi v tom čase naskytla príležitosť vyčnievať z davu. Ale veď vo všeobecnosti vždy je módne to, čo pekne sedí. A to je všetko. Niektoré kedysi módne veci po chvíľkovej prezentácii visia teraz ako mŕtva záťaž v skrini. Na čo potrebuje jeden človek toľko harabúrt? Na čo mi to je? A možno, že niekde si ľudia ani nemajú čo obliecť. A prečo niekde? Napríklad rovno pod nosom v mojej vlastnej triede sú 3 dievčatá z chudobných rodín. 2 z nich nemajú otcov, zomreli v bani. A 3. má otca opilca. A to je ešte horšie. Prečo by som sa s nimi nepodelila? Veď oni to potrebujú viac ako moja osoba. Poradila som sa s mamou. Pravda, že trošku som zaklamala, že u nás v škole prebieha charitatívna akcia. No mama nebola proti. Dokonca sme pre dievčatá našli aj topánky. Všetko som to pripravila a predo mnou vyvstala ďalšia úloha. Ako im to odovzdať? Keď som si predstavila seba na ich mieste, usúdila som, že najlepší spôsob bude poprosiť našu triednu učiteľku, aby im odovzdala veci akoby od nejakej charitatívnej organizácie. Musím povedať, že sa tento nápad ujal, pretože o týždeň bola z iniciatívy našej učiteľky vyhlásená na celej škole charitatívna akcia pre deti z detského domova v našom meste. Keď som sa o tom dozvedela, opäť som sa presvedčila o sensejových slovách, že dobrá myšlienka a dobrý skutok spúšťa reťazovú reakciu dobrých myšlienok a dobrých skutkov. Napadlo mi, že ak by toto každý pochopil a konal by čo najviac dobra, určite by na celom svete zmizla chudoba aj hlad. A je to akosi hanba byť civilizovaným, keď niekto vedľa vás hladuje a žije v absolútnej biede. Pri takýchto myšlienkach všeobjímajúcej lásky, bratstva a vzájomnej pomoci sa môjho tela zmocnilo akési vzrušujúce chvenie. V oblasti slnečného pletenca začal narastať pocit mierneho, príjemného tlaku. Po dosiahnutí určitej sily začal vyžarovať vlny zimomriavok, čo privádzalo vedomie k ešte väčšiemu chveniu a zvyšovalo pocit nekonečnej lásky k celému svetu. 32. kapitola. Na nasledujúcom tréningu, už na doplnkových cvičeniach, sme sa so záujmom a nefalšovanou snahou učili nové kata. Rýchli chlapci nás neprestávali fascinovať svojím majstrovstvom. Bojovali medzi sebou s uchvacujúcou krásou a bleskovou rýchlosťou. Andrej, ktorý bez ustania sledoval ich pohyby, sa posťažoval učiteľovi.
Ako sa môžu tak rýchlo pohybovať? Zdá sa, že robíme rovnaké kata, ale nech sa snažím akokoľvek, aj tak za nimi zaostávam. A to teda poriadne. Oni sa pohybujú prakticky 2-krát rýchlejšie ako ja. Prečo? Všetko je to o rovnováhe. V tom je celý trik, odpovedal sensei. Ale ja si dávam pozor na rovnováhu tak, ako sa má. Ako ma to kedysi učili ešte pri mojich prvých krokoch v karate. Podľa mňa dodržiavam všetky pravidlá. Ťažisko mám rozložené tak, ako treba. Ale nedarí sa mi to tak, ako im. Pretože ty presúvaš ťažisko a oni ťažisko nasledujú. A to ako? Začudoval sa Andrej. No ako? V hara, alebo ako ho tiež nazývajú v bode dantian, ktorý je 3 prsty pod pupkom, sa nachádza ťažisko. Pamätáš si, už som vám o tom kedysi rozprával. Všetci učia, ako ho správne držať, ako kráčať, ako ho presúvať a podobne. Hovorili ti, že napríklad stojaci človek nepadá len do momentu, kým sa kolmica z ťažiska nachádza vnútri plochy, ohraničenej okrajmi chodidiel, že chôdza je rad pádov dopredu, ktorým zabraňujeme včasným presunom opornej nohy, že beh je séria skokov z jednej nohy na druhú so zodpovedajúcim presunom váhy tela a ťažiska. Je to tak? Je. Teda všetci rozprávajú a učia, ako dodržiavať všeobecné pravidlá presunu ťažiska. Ale práve tým strácajú rýchlosť. Aby sme zvýšili rýchlosť a naučili telo pohybovať sa, musíme sa naučiť v prvom rade presúvať ťažisko. A môžem sa to naučiť aj ja, alebo som beznádejný prípad? Spýtal sa s úsmevom Andrej. Beznádejný prípad je len hlupák a lenivec. Vrátil mu to s rovnakou iróniou sensei. Takže v podstate sa to môže naučiť každý človek. Existuje jednoduchá technika na presun ťažiska. Je to takmer ako dynamická meditácia. Najprv cvičíš techniku dýchania. V každom ľubovoľnom pohybe, keď idú ruky smerom od teba, robíš nádych, keď ruky smerujú k tebe, výdych. Krok dopredu nádych, krok dozadu, výdych. Pričom výdych robíš akoby do spodnej časti brucha, do oblasti hara, podobne ako sme pri meditácii vydychovali cez ruky. Teda pri výdychu koncentruješ svoju pozornosť a plne sa sústreďuješ na tento bod brucha, ako by si ho zľahka napínal práve v oblasti hara. A nakoniec dosiahneš to, že týmto spôsobom začínaš kontrolovať svoje natrénované dýchanie. Ale najdôležitejšie je cítiť toto miesto, cítiť práve svoje ťažisko. A aké pohyby treba robiť? Existuje nejaká postupnosť? Nuž, akékoľvek, aké chceš, na tom nezáleží. Ak chceš, rozcvičuj sa, či trénuj kata, alebo jednoducho kráčaj v kruhu, či rob úklony. To je jedno. To hlavné vykonáva tvoja myseľ a koncentrácia. To je prvá etapa. Nájsť práve svoje ťažisko a pocítiť ho pri akýchkoľvek pohyboch. Druhá etapa sa zameriava na rozširovanie centra ťažiska, sústredeného v hara. To znamená, že v mysli do neho posielaš chi. A tento bod, vďaka koncentrácii energie vzduchu, sa akoby rozrastá a stáva sa okrúhlym a pevným. A tu sa mení na guličku alebo malú loptičku, na čokoľvek, na čo ti stačí fantázia. Dôležité je, že ho cítiš akoby fyzicky, akoby tam čosi bolo. Napríklad taká poriadna okrúhla gulička z ložiska alebo niečo podobné. A tretia etapa je tá najdôležitejšia. Silou svojej vôle pohybuješ ťažiskom, všetko ostatné sa pohybuje za ním. Nech by si bol kdekoľvek a nech by si robil čokoľvek, neustále robíš túto dynamickú meditáciu. Rovnako ako lotosový kvet? Presne tak, rovnako. Mimochodom, jedno neprekáža druhému. Ale nech sa budeš pohybovať akokoľvek, nech pôjdeš kamkoľvek, v prvom rade musíš svojim rozumom presúvať nie telo, ale svoje ťažisko. A potom sa už telo musí učiť nasledovať ho. A to je všetko. Všetko je jednoduché.
Andrej sa zamyslel a začal skúšať pohybovať sa so zapojením dýchania. Sleduj, upozornil ho sensei, ako sa zvyčajne pohybuješ. Najskôr posúvaš rameno, nohu, hlavu a tak ďalej. Teda na začiatku posunieš nejakú časť tela a až potom ťažisko. A teraz sa pozri na chlapcov. Vidíš? Oni začínajú všetky pohyby práve z bodu hara. Práve spodná časť brucha ide najskôr dopredu a potom už nasleduje telo a je jedno, či sa premiestňujú a pohybujú rýchlo alebo pomaly. Aha, chápem, o čo tu ide. Pridal sa Kosťa, ktorý tiež pozorne počúval učiteľa spolu s nami. A my sme premýšľali, čím sa vy a chlapci od nás líšite, keď kráčate. Ako vidieť, svojou neobyčajnou chôdzou. Sensei roztiahol ruky a s úsmevom povedal zvyk. Naše prvé pokusy skončili veselým smiechom, pretože sa všetci snažili naučiť všetko a hneď. Ale jediné, čo sme dosiahli, bola len chôdza podobná tučniakom. Na čo sensei poznamenal: priatelia, predsa som vám hovoril, najprv sa naučte dýchať, cítiť svoje ťažisko a až potom ho posúvať. A ako zrýchľujú svoj pohyb oni? Spýtal sa Andrej a kývol smerom k rýchlym chlapcom. Je potrebné potom robiť niečo zvláštne? Ale kdeže? Zrýchliť možno len výdychom, teda silou svojej mysle, tým, že tlačíte ťažisko dopredu. Tak ako keď pohybuješ rukou len tým, že na to pomyslíš, tak aj tu musíš voľne pohybovať svojim ťažiskom na základe myšlienkového príkazu. A keď sa naučíš pohybovať svojim ťažiskom rýchlosťou myšlienky, budeš sa pohybovať tak rýchlo, ako ti to dovolí tvoja fyzická kondícia. Bude treba len stíhať doháňať telom svoje ťažisko. Super, povedal Andrej. Takto možno vyhrať všetky šprinterské preteky. To určite. Keby športovci poznali túto techniku, vyhrávali by na majstrovstvách všetko svetové zlato. Napoli žartom odpovedal sensei. Vari o tom nikto z nich nevie? Bohužiaľ. Ani ja som o tom nikdy nepočul a dokonca som o tom ani nikde nečítal. Na naše prekvapenie úprimne priznal Kostík. Ale prečo? Nuž, toto je najstaršia technika na rozvoj ľudských možností a predstavuje tajné dedičstvo predstaviteľov prastarých kláštorov. Nehovoria o nej dokonca ani svojim žiakom a uchovávajú ju ako jednu z čerešničiek svojho individuálneho ovládania osobitých tajných techník. Hoci v podstate tu nie je nič zvláštne, nie je v tom dokonca ani žiadne umenie. Obyčajná technika, vlastná každému človeku. Snáď len, že je efektívnejšia ako ostatné. A to je všetko. Celou cestou domov sme sa nadúvali ako pávy. Nuž, dozvedieť sa to, čo poznajú iba predstavení prastarých kláštorov, to už bolo za hranicami našich túžob. Opäť som raz žasla nad tým, aké detailné znalosti má sensei o starých technikách. A do svojho denníka, keď som sa snažila uhádnuť, kto on vlastne je, som si zapísala, že sensei je určite ešte aj talentovaný znalec východu, alebo že dobre poznal túto časť sveta, alebo tam vyrástol. Ako by inak získal tieto znalosti? Jedna záhada vyvolávala ďalšiu záhadu. Sensei vedel bez pochyby veľmi veľa, počnúc filozofiou až po exaktné vedy. A všetko sa to opieralo o nejakú mne neznámu vedu fundamentálnych znalostí o človeku, počnúc mikrokozmom, v donekonečna deliteľnom atóme a končiac neviditeľnou dušou, ktorú som naplno vnímala, presnejšie tajomstvom jej stvorenia. Kto to je? Spýtala som sa samej seba už po niekoľkýkrát.